Ako má Európska únia fungovať, keď nie je schopná sa správať? Niektoré krajiny sa postavili k maďarskému predsedníctvu svojsky. Jednoducho pozvanie odignorovali. Neuveriteľné pokrytectvo a farizejstvo tých, ktorí kričia, že musíme v ťažkých časoch držať pokope a hlavne chrániť Európsku úniu a jej obyvateľov. Je jasné, že niektorí majú na prvom mieste našich východných susedov. Som sklamaný z neúčasti viacerých predsedov, znamená to bojkot maďarského predsedníctva Rady Európskej únie. Som sklamaný, že niektorí moji kolegovia sa odmietli zúčastniť včerajšieho rokovania v Budapešti. Predsedníctvo Rady rotuje medzi členskými štátmi Európskej únie každých 6 mesiacov. Počas tohto obdobia predsedajúca krajina vedie zasadnutia a nastavuje ciele a hlavné spoločné otázky, ktorým sa bude Rada venovať. A tak aj keď má každá krajina rovnaké právo na určovanie priorít Európskej únie, Maďarsku sa to niektoré krajiny rozhodli sťažiť a bojkotovať jeho predsedníctvo. Pýtate sa prečo? Pretože Maďarsko hľadá cestu k mieru na Ukrajine. Pretože chce zastaviť nelegálnu migráciu do Európskej únie. Pretože presadzuje poľnohospodársku politiku Európskej únie orientovanú na poľnohospodárov. Tak ja neviem, priatelia, sú toto podľa vás vhodné dôvody na bojkot krajiny? Či aspoň na to, aby poslanci neprišli do práce? PS, ja som sa rokovaní samozrejme zúčastnil a hájil záujmy Slovenska. Ďakujem kolegom za konštruktívne diskusie.